Veziem sa po odľahlej ceste v západnej časti Nórska. Obkolesená ľadovcom a útesmi kopíruje brehy fjordov. Po hodinách hľadania sa konečne dostávam do cieľa svojej cesty. Na chladnej vode sa do diaľky ťahajú rybie farmy, v ktorých sa ukrýva jeden z najväčších pokladov krajiny – chovný losos. Na tomto pustom mieste, schovanom za plotmi a zavretými dverami, sa mám stretnúť s mužom, ktorý sa chystá odhaliť škandál skrývajúci sa vo vodách fjordov. Kurt Odekalf je v Nórsku jedným z najuznávanejších environmentálnych aktivistov. Vybral sa do vojny proti chovateľom lososov, ktorí sú podľa neho zodpovední za rozsiahle ohrozovanie zdravia. Takýto chov je hotová katastrofa. Na farme, ako je táto, žijú asi 2 milióny lososov. To je hrozne veľa. Kvôli takýmto obrovským množstvám sú všetky ryby choré. Aj teraz sa po celom Nórsku rozšírilo niekoľko epidémií, ale spotrebitelia o tom nič nevedia. Ani v Nórsku, ani vo Francúzsku. Kurt tieto farmy už 10 rokov sleduje a zbiera dôkazy. Dnes mi chce prezradiť praktiky nórskych farmárov, ktorí sú podľa neho veľmi nebezpeční. Na týchto záberoch, ktoré nafilmoval, sú vraj podľa neho zachytení pracovníci, ktorí do vody lejú silné pesticídy známe pre svoje neurotoxické účinky. Muži na sebe musia mať ochranný oblek a plynovú masku. Takto sa chránia pred chemikáliami, ktoré používajú na starostlivosť o lososy napadnuté škodcami a chorobami, ktoré sú v týchto farmách veľmi rozšírené. V týchto lososoch nájdete všetky možné chemikálie, ako napríklad evomaktín a diflubenzuron. Je to nechutné. Tieto ryby nie sú vhodné na konzumáciu. Nórsky losos je najtoxickejšia potravina na svete. Tieto toxické ryby sa bežne predávajú v našich supermarketoch. A netýka sa to len nórskeho lososa. Aby som overil tieto tvrdenia, pátral som niekoľko mesiacov v zákulisí rybárskeho priemyslu. Ryby, jedný z najzdravších potravín, ktoré odporúčajú lekári aj odborníci na výživu, si udržali imidž zdravého a prírodného produktu. A predsa ich mäso skrýva mnoho tajomstiev a patrí k najtoxickejším v agropotravinárstve. V Nórsku, Švédsku a Dánsku, aj vo Vietname som skúmal výrobné procesy tohto globálneho priemyslu zahŕňajúceho chovné ryby, vylovené ryby, ale aj hotové jedlá. Vrhol som sa pritom do kalných vôd tohto nekontrolovateľného priemyslu, ktorý podľa získaných informácií plní naše jedlo nebezpečným koktejlom chemikálií. Vo Francúzsku sa spotreba rýb za posledných 50 rokov viac než zdvojnásobila. Vyšplhala sa na takmer 27 kg na osobu za rok. To je viac ako spotreba hovädzieho či hydiny. Pre rastúci dopyt sa dnes na trhu objavili nové druhy rýb a dnešné obchody s rybami vyzerajú úplne inak ako v minulosti. Poprosím 2 filety lososa. V tomto parížskom obchode s rybami nájdete lososa zo Škótska či okúňa z Grécka, no okrem pstrúha tu ani jedna ryba nie je z Francúzska. Máme len málo francúzskych rýb, lebo vieme, že tie by sme aj tak nedostali. Povedia nám len, že pochádzajú z oblasti Severného Atlantiku. Pred pár rokmi nám dávali presnejšie informácie. Dnes je väčšina rýb skonzumovaných vo Francúzsku z dovozu a takmer polovica z nich pochádza z chovných fariem. Máme chovného lososa, okúňa a pleskáča.
Asi 60% rýb bolo ulovených v mori. Zvyšok je schovných fariem. Chovné ryby sú omnoho lacnejšie ako ryby vylovené z mora, ako napríklad tieto filety z lososa či pangasia. S cenou 12,90 € za kilo je to najlacnejšia ryba v obchode. Niektorí ľudia si môžu rybu dopriať len vďaka cene 12,90 €. Nemôžu si dovoliť treščie filety za 32 € za kilo. Pangasius sa predáva dobre. Kedy príde ďalšia várka? Zajtra. Pangasius, ktorý bol pred 10 rokmi ešte relatívne neznámy, dnes patrí k 10 najobľúbenejším rybám vo Francúzsku. Kilo stojí 12,90 €. Dá sa zohnať v obchodoch s rybami, ale aj vo väčšine supermarketov vo forme zmrazených filiet. Vďaka svojej nízkej cene je pangasius veľmi rozšírený najmä v stravovacích zariadeniach. A to do takej miery, že sa stal najbežnejšou rybou v školských jedálniach. Ako je možné, že sa ryby s fariem predávajú za takú nízku cenu? A čo presne sa nachádza v mese rýb, ktoré dávame na tanier našim deťom? Dobrú chuť! Moje vyšetrovanie sa začína v južnom Vietname, v delte Mekongu. Pangasius je tu súčasťou kulinárskych tradícií krajiny. Predáva sa na trhu a je súčasťou denného menu v reštauráciách. V pozadí tohto tradičného pohľadu je však úplne iná realita. Za 15 rokov sa z pangasia stal jeden z hlavných príjmov regiónu. Až 95% svetovej produkcie pochádza z južného Vietnamu. V malej dedinke Can Tho, ktorá sa nachádza v delte, má Pangasius dokonca aj sochu, a to hneď vedľa sochy Ho Chi Mina, bojovníka za nezávislosť krajiny. Ako zistujem, tento ekonomický úspech má aj svoju tienistú stránku. Vykoristuje obyvateľov aj životné prostredie. Na rieke sa mám stretnúť s jedným veľmi zaneprázdneným mužom, ktorého domáci volajú kráľ Pangasiusov. Z pána Mina sa za menej ako 15 rokov stal štvrtý najbohatší človek v krajine, a to všetko vďaka rybím farmám. Pangasius sa vyváža do vyše 30 krajín vrátane Francúzska. Svoje dvere televíznym kamerám otvoril poprvý raz. Zdravím, pán Min. Veľké ryby sú tam, práve sa krmia. Nie, ukážme im malé ryby. Tie sú hladnejšie. Poďme tam. Bohatstvo pána Mina sa nachádza takmer celé v týchto nádržiach. Ak chcete pochopiť jeho rozsah, musíte sem prísť skoro ráno, keď sa ryby krmia. V každej nádrži žije asi 300 000 pangasiusov. To je obrovská koncentrácia nenásytných rýb. Krmíme ich 2-krát denne. Za každým im dáme 3 tony krmiva. Takto ich krmíme. Ryby, ktoré sa krmia suchým krmivom bohatým na tuky a bielkoviny, dosiahnu veľkosť dospelého jedinca len za 6 mesiacov, čo je 2-krát rýchlejšie ako v prírode. Na zabezpečenie plynulej produkcie má pán Min vyše 350 takýchto rybníkov. Dokopy na farmách chovám asi 100 miliónov pangasiusov. V mojich rybníkoch je viac rýb ako ľudí v celom Vietname. Po 6 mesiacoch sa z každého rybníka vyloví 25 tón rýb. Pre pangasiusov je to len začiatok cesty na európske taniere. Aby boli pre zákazníkov čo najlákavejšie, musia prejsť radikálnou premenou v jednej zo spracovateľských tovární pána Mina. Za menej ako hodinu sa z nich stanú zmrazené filety plné aditív, ktoré sú pripravené na export.
1000 pracovníkov denne spracuje až 100 tón pangasiusa, ktorý sa bude lacno predávať na európskom trhu. Mzda zamestnancov sa odvíja od ich výkonu. Najvyššia je 150 eur za mesiac. Ak si však chcú zarobiť, musia držať krok. Priemerne majú na jednu filetu 10 sekúnd a pracujú 10 hodín denne. Čím viac robíte, tým viac zarobíte. Také je tu pravidlo. Pred zmrazením je potrebný ešte jeden krok a ten sa začína v týchto veľkých nádržiach. Voda v nich obsahuje polyfosfáty, aditíva, ktoré uľahčujú zmrazovanie. Majú však ešte jednu výhodu. Filety vďaka nim nasiaknú vodou, čo umelo zvýši ich váhu. V konečnom dôsledku ryby stratia chuť aj vôňu. Pre pána Mina je to však prekvapivo výhoda pre vývoz. Na rozdiel od iných rýb, pangasius nemá žiadnu chuť ani vôňu, takže chutí podľa toho, ako ho okoreníte. Takto sa stal obľúbenou potravinou po celom svete. Toto je tajomstvo úspechu pangasiusa. Každý rok Vietnam vyvezie 1,5 miliardy týchto lacných filiet bez farby a vône. 20% tejto produkcie pochádza z tovární pána Mina. V sklade je pripravených niekoľko tisíc tón na vývoz do Španielska, Ukrajiny, Brazílie, no podľa pána Mina aj do niektorých francúzskych supermarketov. Toto je faktúra za ryby, ktoré idú do Carrefouru. Ide to cez sprostredkovateľa, pretože Carrefour nekupuje priamo od nás. Od nás kupuje veľkoobchodník, ktorý potom časť predáva Carrefouru. Pozrite, je to tento veľkoobchod, ktorý sídli v Paríži. V pangasiusoch pána Mina sme nenašli nič, čo by mohlo ohroziť zdravie. Niektoré ryby z iných fariem však majú vysokú koncentráciu nebezpečných chemikálií. Väčšina pangasiusov je totiž chorá kvôli znečistenej vode v Mekongu. Pán Hin je miestnym predstaviteľom Svetového fondu na ochranu prírody. V roku 2009 fond zaradil pangasiusa na červený zoznam produktov ohrozujúcich životné prostredie a zdravie spotrebiteľov. Pozrite, tuto je rybia farma. Chovajú tam pangasiusov. Ryby z tejto farmy žijú vo vode, ktorá sa prečerpáva priamo do tohto kanála. Ten je jedným z tisícky prítokov Mekongu s vysokou úrovňou znečistenia. Znečistenie je vidno aj voľným okom. Stačí, keď porovnáte farbu týchto malých kanálov s hlavným tokom. Tu je omnoho tmavšia. Je to kvôli ľudskej činnosti v okolí. Milióny Vietnamcov do kanálov denne vyhadzujú odpad z domácnosti. Tento región patrí aj k najväčším vývozcom ryže na svete. Kvôli intenzívnemu poľnohospodárstvu sa však do prostredia dostáva veľké množstvo pesticídov. Voda vystavená tejto úrovni škodlivín bola označená vysokým stupňom ohrozenia. V kanáloch je vysoká koncentrácia zelených rias a baktérií, ktoré spotrebovávajú kyslík a do vody vypúšťajú toxíny. Môžu z toho ryby ochorieť? Samozrejme. Zníženie úrovne kyslíka vo vode ovplyvňuje imunitný systém a zdravie rýb. Pestovatelia sa snažia ryby, ktoré ochoreli kvôli znečistenej vode, vyliečiť obrovskými dávkami liekov. Na tejto farme ryby dostali hneď niekoľko chorôb. Je to veľká farma. Filip Kestemon je vedec na Namurskej univerzite v Belgicku. Prišiel tomuto farmárovi pomôcť vyliečiť jeho choré ryby. Sú tieto choroby veľký problém? Áno, je to problém. Ryby nám krvácajú v oblasti plutiev.
Aha, takže krvácajú. A majú tiež problém s pečeňou. Philip Kestemon zistí, že farmári pri liečbe rýb používajú nebezpečné množstvá liečiv. Páni, je to tu plné chemikálií. Áno, tu sú antibiotiká. V tejto malej lekárni sa nachádzajú stovky škatuľ antibiotík všetkých možných druhov. Na farmách sa používajú vo veľkom množstve a spôsobujú reťazovú reakciu. Problém je v tom, že vždy zostanú nejaké zvyšky antibiotík. Tie sa dostanú do prostredia a postupne voči nim baktérie získajú rezistenciu. Antibiotiká, ktoré sa rybám podávajú veľmi často, v konečnom dôsledku ešte zhoršujú choroby, proti ktorým majú bojovať. To núti farmárov zvyšovať dávky. Je to bludný kruh, pretože v dnešnej dobe sa tomu nedá vyhnúť. Ak ryba príjme antibiotiká, dostanú sa do všetkých tkaní. Neskôr ich vylúči z tela. A tak sa zvyšky antibiotík dostanú preč, do kanálov. Môžu sa dostať aj do iných fariem, pretože túto vodu využívajú aj iní chovatelia rýb. Philip Kestemon sa snaží tento bludný kruh prerušiť. Presadzuje menej znečisťujúce liečivá. Pre farmárov, ktorí sa sťažujú na nízke ceny, za ktoré predávajú svoje ryby na západ, sú však tieto lieky príliš drahé. Jasné, sulfadiazín. Naše náklady sú 23 000 dongov na kilo, ale predajná cena je 22 000 dongov, takže už teraz sme v mínuse. Rozumiem, zvyšovanie nákladov nie je dobré pre obchod. Po antibiotikách urobí Philip Kestemon ešte znepokojujúcejšie odhalenie. Tu je ďalšia zásoba. Furamát, mangán, glukonát mednatý. To nie sú antibiotiká, skôr chemikálie, pesticídy. Hemoglobín. Jasné. Pesticídy v rybom mese a v riekach Mekongu. Suché krmivo, vďaka ktorému ryby rastú dvakrát rýchlejšie ako z prírodného jedla. Obrovské množstvo rýb žijúce v jednom rybníku. Tieto chovné podmienky sú pre spotrebiteľa zdravotným rizikom. Tu vo Vietname moje pátranie na teraz končí, pretože tu o tejto téme neexistujú žiadne nezávislé vedecké štúdie. Ak chcem nájsť odpovede, musím sa vrátiť do krajiny, ktorá používanie chemikálií a industriálneho poľnohospodárstva posunula na ďalšiu úroveň. V Norsku si chovom rýb zarobia asi 4 miliardy eur ročne. Je to druhý najvyšší zdroj príjmov krajiny hneď po rope. 70% lososov spotrebovaných vo Francúzsku pochádza z týchto fariem, ktoré sú postavené priamo vo vodách fjordov. V tomto tajomnom a temnom svete však novinári nie sú vítaní. Nespolupracoval s nami ani jeden chovateľ rýb. Opäť sa stretávam s Kurtom Odekalvom, aktivistom, ktorý bojuje proti metódam používaným norskými chovateľmi rýb. Aby odhalil tajomstvá rybých fariem, začal vo svojej organizácii používať metódy hodné špionských filmov. Je nimi táto loď a podvodný robot, ktorý skúma vody fjordov. Je to plné baktérií, vidno ich v bublinách. Táto vrstva je plná odpadu. Pod farmami sa nachádzajú hory sedimentov, aj 15 metrov vysoké. Je to zmes kúskov jedla a chemikálií, ktoré sa denne nalievajú do nádrží.
Je to tu neskutočne znečistené. Čo všetko sa nachádza v sedimentoch? Všetky toxické látky, ktoré sa používajú na zabíjanie parazitov a samozrejme rybie výkaly. Morské dno fjordov je úplne zničené. Je to ako fabrika na plyn. Sú tam dokonca aj pozostatky pesticídov, ktoré sa používali počas Prvej svetovej vojny ako biologické zbrane. Najväčším problémom nórskych chovateľov rýb je tento parazit. Morské vši. Usadia sa v rybe a zabijú ju. Tento parazit však postupne získava odolnosť, čo núti farmárov používať čoraz silnejšie pesticídy. Takéto chovné podmienky majú pre ryby hrozivé následky, ako napríklad pre tieto tresky, ktoré sú deformované genetickými mutáciami. This is a escaped cod from a fish farm, from a cod farm. Nearly 50% of the cod... Toto je treska, ktorá ušla z rybej farmy. Na rybích farmách sa takmer 50% tresiek rodí takto. Nemôžu zatvoriť ústa. Je to genetická mutácia. Trvalo by 8 generácií, kým by zmizla. Okrem toho sa tieto zmutované tresky pária s divokými treskami. Pozrite, aké sú krásne. Takéto niečo by ste nechceli jesť. Ale keď im odrežete hlavu, nespoznáte rozdiel. Losos prechádza síce menej viditeľnou, ale rovnako znepokojivou premenou. Pozrite na zadnú plutvu, je oveľa menšia ako u voľne žijúcich lososov. A tu koža neprekrýva žiabre. To nie je normálne. Čo nájdeme vo vnútri, je však ešte horšie. Pozrite sa na toto. Je to čerstvá ryba a jej mäso sa pri dotyku rozpadá. To nie je normálne. Mäso by malo byť oveľa elastickejšie. Táto ryba by sa nemala jesť. Divoký losos obsahuje 5 až 7% tuku, tento má 15 až 34%. A keďže chemikálie sa ukladajú v tuku, táto ryba je najtoxickejšie jedlo na svete. Keďže tieto ryby obsahujú viac tuku, ich mäso viaže väčšie množstvo reziduálnych chemikálií. Pozorovania Kurta Odekalva sa potvrdili v štúdii francúzskeho vedca Jérôma Rouzána, ktorý v Norsku pracuje pre univerzitu v Bergene. Zdokumentoval koncentráciu toxických látok v rôznych potravinách. Jeho výsledky sú naozaj zaujímavé. Jednotlivé farby predstavujú rôzne škodliviny. Tu sú jednotlivé potraviny. Hamburger, plnotučné mlieko, vajcia, jablká, zemiaky, treska, chovný losos. Neuveriteľné, z grafu je jasné, že chovný losos obsahuje oveľa viac chemikálií ako iné potraviny. Keď lososa porovnáme s inými potravinami, hneď je vidno, že obsahuje o mnoho viac škodlivín. Vidíte tie čísla. Chovné ryby sú 5-krát toxickejšie ako ostatné produkty v supermarkete. Pre Jérôma Rouzána je záver jasný. Stále jedávate chovné ryby? Nie, už nie. Prestali ste po tejto štúdii? Áno. Musíte sa týmto látkam vyhýbať. Keď ich prijímate, ste im vystavení na pospas. To je jasné. Štúdia nebola len o zisťovaní hodnôt chemikálií. Vyhodnocovala aj ich vplyv, a to na týchto laboratórnych potkanoch. Toto je kontrolná skupina, v ktorej sme potkany krmili štandardným laboratórnym krmivom a potom sme ich otestovali. V druhej skupine mali potkany presne rovnaké jedlo. Pridali sme len chovného lososa. Z kontrolovanej skupiny krmenej lososom získal Jérôme veľmi znepokojujúce výsledky. Vyznačené oblasti predstavujú tukové tkanivo v bruchu. Keď si porovnáte potkana krmeného chovným lososom,
Výsledok je prekvapivý. Potkany krmené chovným lososom boli obézne a mali diabetes. Niektoré chemické látky v organizme spôsobujú rýchlejšie viazanie tuku. Vedci pracujú na teórii, podľa ktorej je obezita dôsledkom škodlivín, s ktorými sa stretávame v prostredí. Jérôme Rouzan má pre nás ďalšie prekvapivé odhalenie. Podľa jeho výskumu nie je rybie mäso toxické z pesticídov, ale najmä zo suchého krmiva, ktorým sa ryby krmia. Najviac škodlivých látok pochádza z krmiva, ktoré sa dáva rybám. Čo sú to za látky? Je tam dioxín, PCB, dieldrín, aldrín, toxafén. Toto všetko. Ako sa tieto látky dostali do krmiva? To sa musíte spýtať tých, ktorí to krmivo vyrábajú. Isté je to, že ich účinky môžu byť naozaj nebezpečné. Obyčajné krmivo, ktoré je nebezpečnejšie ako pesticídy a antibiotiká. Ako sa vyrába? A prečo je také toxické? Sme v malom prístave Tiburon v západnom Dánsku. Tu rybárske lode nezásobujú rybí trh či supermarkety. V tejto fabrike sa však vyrába krmivo pre ryby. Finn Nielsen je v tejto fabrike majstrom. Toto je jeho špecializácia. Toto je náš produkt. Rybie krmivo. Krmivo sa vyrába z mäsa práve chytených rýb. Dnes prišla dodávka malých rýb. Tie idú z nákladného priestoru lode touto rúrou priamo do továrne na spracovanie. Prečo do svojho krmiva používate tieto ryby? Pretože je to tučná ryba, obsahuje bielkoviny, ale aj veľa tuku. Zaujímajú ho tučné ryby. 20% rýb z tejto továrne pochádza z Baltského mora. A tam sa ten problém začína. Baltské more je jedným z najviac znečistených morí na svete. Niektoré druhy rýb, ktoré sa tam lovia, sú toxické, čím kontaminujú aj krmivo a celý potravový reťazec. Vo Švédsku sa mám stretnúť s Janom Isakssonom. Je aktivistom organizácie Greenpeace. Zobral ma do obchodu s rybami kúpiť si ryby chytené v tomto regióne. Zdravím. Poprosím sleďa a lososa. Predtým, než nám predavačka ryby predá, však povie niečo prekvapivé. Pred svojím vlastným tovarom nás varuje. Dávajte si pozor, toto je baltský sleď. Ľudia tu vedia, že by ho nemali jesť často. Maximálne raz za týždeň, to isté s úhormi. A tehotné ženy by nemali jesť žiadne ryby pochádzajúce z Baltského mora. Toto varovanie nám predavačka dala vďaka Janovi a práci švédskej vlády, ktorá začala vydávať zdravotné výstrahy pred konzumáciou baltských rýb, najmä tučných rýb, ako je losos či sleď. Obsahujú vysokú úroveň dioxínu, čo je jeden z najsilnejších jedov súčasnosti. Dokonca aj nízke dávky dioxínu môžu ovplyvniť hormonálnu sústavu alebo spôsobiť rakovinu. Ak chceme nájsť zdroj tohto znečistenia, nemusíme hľadať ďaleko. Pôjdeme touto malou cestou. Len hodinu cesty od Štokholmu sa nachádza táto továreň, ktorá mení švédske stromy na papier.
Švédske papierne znečisťujú okolie dioxínom. Je jasné, že ho tu nájdeme vo vysokej koncentrácii. Švédske papierne však nie sú jediným znečisťovateľom. V okolí Baltského mora sa nachádza 9 vysokoindustriálnych krajín, ktoré sa v mori zbavujú svojho chemického odpadu, ako napríklad Nemecko či Rusko. Baltské more je takmer úplne uzavreté a jeho vody sa vymenia raz za 30 rokov. Chemikálie sa tu koncentrujú a skončia v rybom mäse. Tieto škodliviny sa ukladajú v tuku. Preto sú losos aj sleď týmito škodlivinami otrávení. Ich mäso je dosť tučné, vďaka čomu chutí skvele. Zároveň nás však ešte viac vystavuje týmto nebezpečným toxínom. Chemikálie sa potom dostanú vyššie do potravového reťazca. Čím je ryba tučnejšia, tým viac škodlivín sa nachádza v jej mäse. Niektoré škodliviny, ako napríklad pesticídy alebo PCB, sa nikdy neodbúrajú. Nazývajú sa perzistentné organické polutanty. Cestou nahor po potravovom reťazci sa ich v tukovom tkanive usádza čoraz viac. Na konci reťazca je kilo tuniaka či lososa omnoho toxickejšie než kilo malých rýb. Takto sa niektoré tučné ryby z Baltského mora stali nevhodnými na konzumáciu. Preto sa už nedostávajú na tanier spotrebiteľa. Za to je však po nich veľký dopyt v oblasti krmiva pre ryby. A takto toxicita ešte narastá. Vráťme sa do prístavu Tiboron, do fabriky na krmivo. Finn Nielsen tučné ryby spracúva v týchto obrovských peciach. Na konci procesu získa dva rozdielne produkty. Proteínový prášok a rybí olej. Obe tieto ingrediencie sú potrebné na vyrobenie finálneho výrobku. A každá z nich svojím spôsobom prispieva ku kontaminácii krmiva. Olej sa ukladá v tuku ryby a tak zrýchľuje akumuláciu škodlivín. Preto sú chovné ryby nebezpečnejšie ako voľne žijúce ryby. Proteínový prášok je zase problém sám o sebe a je možno ešte horší. Našiel som ho na konci dopravného pásu v tejto nádrži na chemikálie. Tento antioxidant končí tu v tomto proteínovom prášku. Volá sa etoxikín. Etoxikín je produkt, ktorý Finn Nielsen používa vo veľkom, no očividne o ňom nič nevie. Na čo sa používa? Čo sa stane, ak ho nepoužijete? Neviem, čo to je. Viem len, že ho musím pridať. Na čo sa táto tajomná chemikália používa? Predstavuje pre spotrebiteľov hrozbu? Toto je príbeh jedného z najlepšie skrývaných tajomstiev v agropotravinárskom priemysle. Na prvý pohľad etoxikín nemá čo v potravinárskom priemysle robiť. Tento produkt v roku 1959 zaregistrovala skupina Monsanto, americký gigant v chemickom priemysle, do oblasti pesticídov. Používal sa na spracovanie gumy, ale aj ovocia a zeleniny. Jeho použitie sa prísne reguluje. Čo robí v rybom krmive? Odpoveď môžeme nájsť v tomto laboratóriu verejného zdravotníctva vo švajčiarskej Ženeve. Vedci Patrick Eder a Didier Ortelli boli pred 2 rokmi naozaj prekvapení, keď v mäse chovných rýb objavili etoxikín v extrémne vysokých dávkach, ktoré omnoho prekračovali úroveň povolenú v potravinách – 50 mikrogramov na kilogram. Referenčná hodnota je 50.
Takže sa pozeráme na túto úroveň. Vidíme, že v našich meraniach je to 10 až 20 krát viac, ako by to malo byť. Pretože sme našli koncentrácie medzi 500 a 800 mikrogramov na kilogram. Tieto hodnoty sú o mnoho vyššie ako norma. Sú neskutočne vysoké. Takéto hodnoty u voľne žijúcich rýb nie sú. Je to logické, keďže nežerú rybie krmivo. No na druhej strane sú všetky ryby pochádzajúce z akvakultúry kontaminované etoxikínom. Predtým nikoho nenapadlo hľadať v rybách etoxikín. Ani nemalo prečo. Táto látka má chrániť ovocie a zeleninu. Ale producenti mäsa pre ne našli iné využitie. Pridáva sa do rybieho mäsa, aby sa tuk v ňom nepokazil, čím sa zabezpečí kvalita tuku. Problém je v tom, že výrobcovia rybieho krmiva neupozornili dozorné orgány o zmene v použití. Výsledok? Úroveň etoxikínu sa prísne kontroluje v ovoci a zelenine, dokonca aj v mäse, ale nie v rybách. Je paradoxné, že existuje norma pre dobytok a hydinu, ale nie pre ryby. Ešte horšie. Existuje norma aj pre kengury a plazy, ale neexistuje norma pre ryby. Didier a Patrick však zistili ešte niečo závažnejšie. Účinok etoxikínu na ľudský organizmus nikdy neskúmal ani Európsky úrad pre bezpečnosť potravín, skrátene EFSA. V správe Európskeho úradu pre bezpečnosť potravín chýba veľa vecí v oblasti dlhodobej toxicity a vplyvov spojených s rakovinou. Neexistujú žiadne rozumné štúdie, ktoré by sa venovali úrovni toxicity pri reprodukcii alebo vývoji plodu. Neexistujú ani žiadne štúdie o neurotoxicite. EFSA teda nemohol určiť ani úroveň pre denný príjem tejto látky, pretože nemal dostatočné dáta na jej vypočítanie. Ak sa má takáto látka používať, nemala by sa na trh dostať s takouto nízkou úrovňou štúdií. Existuje iba jedna spoľahlivá štúdia. Napísal ju istý nórski vedec. Nenašli sme takmer nič okrem tejto práce, ktorá vznikla v Nórsku. Rozhodol som sa autora tejto práce vypátrať. Je ním Victoria Bohn, ktorá svoju prácu obhajovala v Bergene na západe Nórska vo vedeckom inštitúte NIFES. Medzi tým však o prácu v inštitúte prišla, preto som ju našiel doma. Victoria Bohn pri práci s etoxikínom najprv prišla na to, že nikto, dokonca ani výrobca Monsanto, nemá ani tušenia o účinku tejto chemikálie na zdravie ľudí. Podľa mňa sa nikto nezaujímal o to, či je to bezpečný produkt. Mysleli si, že to nebude problém. Takže neurobili žiadnu analýzu? Nie. To je šialené. Nemalo by sa kontrolovať všetko, čo sa dáva do potravín? Áno. Po niekoľkých rokoch práce urobila Victoria 6 veľkých objavov týkajúcich sa tohto produktu. Jeden znepokojujúcejší než druhý. Zistila som, že etoxikín dokáže prekročiť krvno-mozgovú bariéru, ktorá má veľmi dôležitú funkciu. Je to fyzická bariéra, ktorá chráni mozog pred jedovatými látkami. Žiadna látka, ktorá je pre ľudský organizmus cudzia, by sa cez túto bariéru nemala dostať. Ale etoxikín sa nám do mozgu dostane. Áno. Je to nebezpečné? Samozrejme. A malo by sa to čím skôr zverejniť. Podľa Viktórie je nebezpečná najmä kontaminácia mozgu a možné karcinogénne účinky. Veľkým problémom je však to, že Victoria Bohn nemohla za posledné roky žiadne svoje objavy publikovať vo vedeckých časopisoch. Prečo ste svoje výsledky nemohli publikovať? Pretože už nie som zamestnaná v inštitúte. Prišla som o svoje postavenie vedkyne a odrazu som nemala právo publikovať svoj výskum.
Po dopísaní práce Viktória napriek svojim objavom štátny vedecký inštitút opustila. Oficiálne tak urobila dobrovoľne. Ja som však zistil, že realita bola iná ako oficiálna verzia. Lebo som sa konečne rozhodla, že sa už nechcem touto otázkou zaoberať. Ale prečo? Urobili ste 6 veľkých objavov. Povedali ste mi, že ich chcete publikovať. Ak chcete, môžeme sa porozprávať mimo kamery. Mimo kamery nám Victoria Bond potvrdila, že bola pod nátlakom a objavilo sa aj niekoľko pokusov o sfalšovanie jej výsledkov. V snahe nájsť si prácu a s nádejou, že sa jej niekedy podarí svoj výskum publikovať, sa rozhodla nezverejniť tieto praktiky v médiách. Iní pred ňou to však urobili. Nebola totiž prvá, ktorú vyštvali. V roku 2006 sa táto žena, Claudette Bethune, rovnako vedkyňa v inštitúte NIFES, rozhodla zmerať prítomnosť nebezpečných látok v lososovi. V istých norských novinách obvinila svojich nadriadených a ministerstvo rybolovu z nátlaku a sfalšovania výsledkov. Pred 4 rokmi norské ministerstvo rybolovu financovanie výskumu etoxikínu zastavilo. A podľa Kurta Odekalva sa to stalo pod nátlakom samotnej ministerky rybolovu. Ministerka vytvorila zdravotné pravidlá, ktorými je potrebné sa pri tejto profesii riadiť. Priamo kontroluje všetky organizácie pre verejné zdravie, rovnako ako inštitúty, ako je napríklad NIFES. Využíva túto moc na robenie nevhodných rozhodnutí. Prinútila inštitúcie zvýšiť normu, aby sa toxické ryby mohli aj naďalej predávať. To všetko pre peniaze. Predtým by sa v Nórsku určite nedali kúpiť nebezpečné ryby. Podľa mňa je ministerka poriadne skorumpovaná. Aby som tieto tvrdenia overil, rozhodol som sa s danou ministerkou porozprávať. Mám sa s ňou stretnúť v Bruseli na rybom veľtrhu na 5-minútový rozhovor. Môj čas však bude o mnoho kratší. Vedci v inštitúte NIFES by chceli pracovať na etoxikíne, ale nemajú na to peniaze. Pani ministerka, obnovíte im financovanie, aby mohli pokračovať v práci? Prepáčte, nič o tom neviem. Nemôžem sa o tom s vami teraz rozprávať. Prepáčte, pane, ale budeme sa rozprávať len o rybom veľtrhu, o ničom inom. Hovorkyňa rozhovor veľmi rýchlo ukončila. Pane, skončili sme. Ale ja som nestihol položiť všetky otázky. Taký je život. Máme veľmi prísny rozvrh. Ministerka sa o etoxikíne nechcela rozprávať. Tvrdí, že o tom nič nevie. Ak sa však pozrieme na jej životopis, ktorý je zverejnený na stránke ministerstva, zistíme, že pracovala 4 roky ako konzultantka pre EVOS, ktorý je svetovou jednotkou vo výrobe rybieho krmiva, a potom nastúpila ako konzultantka na ministerstvo rybolovu. Odvtedy zastávala mnoho pozícií v rybárskom priemysle a viedla dokonca jednu z hlavných lobistických skupín, profesijné združenie FHL. Okrem toho však, podľa Kurta Odekalva, niektoré informácie v jej pôsobivom životopise stále chýbajú. Táto žena vlastní 8% veľkej spoločnosti, ktorá sa zaoberá chovom lososa. A jej podpredseda zase vlastní 20% inej rybej farmy. Zaváňa to korupciou. Pripomína mi to taliansku mafiu. Tieto obvinenia môžu byť šokujúce. Ale fakty sú fakty, aj keď sú schované za jednoduchými finančnými opatreniami.
Stačilo, aby som preskúmal záznamy firmy J&J Invest, v ktorej ministerka vlastní väčšinu akcií. Firma J&J Invest je v skutočnosti vlastníkom vyše 10% veľkej nórskej chovnej farmy. Niekoľko ďalších akcionárov tejto firmy patrí do ministerkynej rodiny. Toxické ryby, umlčaní vedci, ministerka s konfliktom záujmov. Z Nórska som odišiel prekvapený z informácií, ktoré som získal. Ale moje vyšetrovanie sa ešte neskončilo. Stále musím zistiť, ako sa tieto ryby dostávajú na naše taniere bez toho, aby sme o tom vôbec vedeli. Stačí, keď sa výrobca rozhodne výrobok schválne, nesprávne označiť, ako sa to stalo aj pri škandále s konským mäsom. V Boulogne-sur-Mer, ktorý je najväčším rybárskym prístavom Francúzska, niektorým spoločnostiam nestačí len predávať ryby. Bez toho, aby o tom spotrebitelia vedeli, vyrábajú aj produkt, ktorý sa často používa v hotových jedlách. Dnes prichádza dodávka rýb z Baltského mora. Na jednej strane sa vršia filety, na druhej strane zvyšky, ktoré nevídu na vnivoč. Z čoho sú tie filety? Z malých tresiek? Luz Seržantová pracuje pre spoločnosť, ktorá sa zaoberá spracovávaním rybích zvyškov. Keď sa odreže fileta, v tomto prípade z tresky, vidíme, že na rybe zostane ešte veľa mäsa, ktoré sa dá použiť v iných výrobkoch. Napríklad v riet, čo je mäsová nátierka. Takže to dáva pridanú hodnotu tomu, čo sa donedávna považovalo len za zvyšky. Dnes sa z toho stal vysoko cenený zdroj. Vysoko cenený a najmä lacný. Tieto zvyšky, ktoré sa ďalej spracúvajú do hotových jedál, Luz Seržantová kupuje za menej ako 15 centov za kilo. Niektoré sa naložia do týchto chladiacich kontajnerov, iné idú priamo do nákladných áut, ktoré ich odvezú do fabriky, kde ani kúsok nevíde na zmar. Najprv oddelia rybie kože, ktoré sa používajú v kozmetickom priemysle. Čo sa týka hlav a mäsa, ktoré zostalo na kostiach, idú na spracovanie do tejto dielne. Keď sme prišli, všetky stroje boli vypnuté, aj keď bolo zrejmé, že ešte pred chvíľou pracovali. No tesne pred naším príchodom vedúci fabriky nariadil, aby sa produkčná linka zastavila. Neprekážalo by mu ukázať výrobný proces. Len sa bojí, že by spotrebiteľov prekvapilo, ako vyzerá kaša, s ktorou pracujeme. Aj tak sa nám podarilo nafilmovať to, čomu sa vedúci chcel tak vyhnúť, pomocou skrytej kamery v inej dielni. Na videu je tento stroj v akcii, ako drví zvyšky a získava túto neforemnú kašu, ktorá nevyzerá veľmi lákavo. Konečný produkt vyzerá takto. Táto kaša vznikla zo zvyškov tučnej ryby. Na čo sa to dá použiť? Používa sa najmä v hotových jedlách, ale aj v mnohých jedlách pre domáce zvieratá. Ako krmivo pre psi a mačky. Výhodou tohto produktu je predovšetkým jeho cena. Kaša sa predáva asi po €30 za kilo, čo je 10-krát menej ako za rybiu filetu. Preto je po nej u výrobcov veľký dopyt. Najmä preto, že na etikete nemusia uviesť informáciu o tom, že obsahuje rybiu kašu. Nachádzam sa vo fabrike na hotové jedlá na západe Francúzska. Oddelenie ekonomickej kriminality dnes robí nečakanú inšpekciu. Dobrý deň, volám sa Emerick. Som vedúci oddelenia ochrany verejného zdravia. Jean-Michel Emerick prišiel preveriť zásoby tejto známej spoločnosti na spracovanie potravín. Chce preveriť zloženie tohto koláča zo zemiakov a tresky.
Toto je zoznam ingrediencií. Voda, treska 23%, zložená len z tresky a soli. Profesionáli teraz musia zistiť, či sa v tomto jedle naozaj nachádza 23% čistého produktu. Čistý produkt, ako sa nazýva. Keď má hotové jedlo označenie vyrobené z tresky, bez toho, aby označenie obsahovalo slová rybie filety, zvyčajne je vyrobené z rybej kaše. Orežete okraje a vezmete vzorky zo stredu. Jean-Michel Emerick chce skontrolovať, či zloženie zodpovedá informáciám na etikete. Toto je kúsok rybieho mäsa, ktoré bolo stlačené a zmrazené. Je jednoduchšie skryť v ňom iné druhy rýb. Oveľa ľahšie do tresky primiešajú iné druhy rýb, ako keby to boli filety. En incorporant de la morue et d'autres espèces de poissons que lorsque c'est présenté en filet. Po škandále s konským mäsom si oddelenie ekonomickej kriminality dáva pozor aj na ryby. Vzorky pošlú na analýzu DNA do Národného analytického laboratória v Marseille, ktoré vedie Frédéric Saltron. Identifikácia rýb je dlhý a náročný proces. Podľa nedávnej štúdie z USA je jedna z 3 etikiet na rybách zavádzajúca, a to je aj prípad našej vzorky. Podľa analýzy je tam viacero vecí. 1/4 je treska tichomorská a 3/4 tvorí treska aliašská, ako môžeme vidieť v tejto tabuľke. Takže tu máme rôzne druhy, tresku tichomorskú a tresku aliašskú. Áno, presne tak. Ale aliašská treska nebola vypísaná ako ingrediencia. Nie. Takže je to nelegálne? Je to anomália. Možný dôvod výskytu tresky aliašskej v tomto materiáli nám bude musieť vysvetliť profesionál. Nemali by sme vylúčiť možnosť náhodnej prítomnosti tohto druhu. Jednou z možností je aj to, že treska aliašská je lacnejšia ako treska tichomorská, čo by mohlo byť klasifikované ako ekonomický zločin. Je tu možnosť aj ďalšieho zločinu, a to vydávanie chovnej ryby za voľne žijúcu. Treska aliašská namiesto tresky tichomorskej. V tomto type produktov je zámena druhov veľmi častá a je ťažké ju vystopovať. Celý priemysel s rybami je dnes natoľko poznačený týmito zdravotnými nedostatkami, že niektorí odborníci na zdravú výživu úplne zmenili názor na ryby. Jean-Luc Mousset je onkológ. Dnes organizuje workshop, aby zvýšil povedomie o príčinách rakoviny medzi týmito ženami, z ktorých sú všetky touto chorobou zasiahnuté. Naším cieľom nie je usvedčiť vinníkov, ale urobiť opatrenia, ktoré pomôžu predísť recidíve. Medzi všetkými možnými príčinami rakoviny má obavy aj z rýb. Jednoduchá rada. Nejedzte veľké ryby, ako je tuniak alebo losos. A nie viac ako raz, 2-krát do mesiaca. Mali by ste jesť malé ryby, ktoré sú bohaté na omega-3 mastné kyseliny. Pre ženy s rakovinou prsníka by som odporúčil práve malé ryby. Takže podľa vás konzumácia rýb môže negatívne ovplyvniť moje zdravie? Predtým to bolo zdravé kvôli zložkám, ktoré ryby obsahujú. Najmä omega-3 mastné kyseliny a vitamín D. V detstve vám nedávali lyžicu rybieho oleja len tak pre nič za nič. Je bohatý na vitamín D a dobrý pre zdravie. Teraz sú však ryby, ktoré sú plné pesticídov a ortuti. A ak je tá ryba z Fínska, vieme, že je ovplyvnená radioaktivitou aj 20 rokov po Černobyle. Tieto ryby by ste nemali jesť. Sú radioaktívne. Obsahujú veľa ortuti, ťažkých kovov, PCB, dioxíny. Už to nie je také ako v minulosti. Musíme sa tomu prispôsobiť, lebo veci sa na nešťastie zmenili. 30 rokov francúzske orgány podporovali neobmedzenú konzumáciu rýb. Toto leto znížili svoje odporúčania. Nie viac ako 2 jedlá z rýb za týždeň. Aspoň takto sa dá predísť ďalšiemu potravinovému škandálu.